trpezlivosť. Myslím, že sme mali z toho pekný zážitok. Aj s tými chybičkami, vedia, my robíme chyby. Kto nerobí, nič nepokazí. Mne to bolo veľmi sympatické, milé. Deti ukázali, čo sa naučili, ale ešte nie je koniec. Teraz musia urobiť veľký nádych, lebo okolo 20. máme záverečné skúšky. Aj pánu riaditeľovi, ktorý vás pozdravuje, zatiaľ je chorý, nemôže prísť. No, až sa vám niečo nepáčilo, prepáčte nám, deti sa snažili a vám deti veľmi pekne ďakujem. Až dovolíte, ja za tých najstarších sa prihovorím trošičku a chcem poďakovať za tých